V rámci projektu ProRem sme sa venovali aj tradičným poľnohospodárskym témam. Navštívili sme 2 typy fariem, oboznámili sme sa s 2 spôsobmi hospodárenia. Ako prvú sme navštívili rodinnú koziu farmu. Chovajú približne 150 kôz, obrábajú 30 hektárov pôdy a z kozieho mlieka vyrábajú rôzne produkty. Neskôr sme sa presunuli na farmu hovädzieho dobytku. Prezreli sme si ustajnenie a krmenie zvierat. Vyskúšali sme si aj dojenie. Prehliadkou rodinnej farmy a následne veľkého poľnohospodárskeho podniku mohli žiaci porovnať spôsob práce a hospodárenia.